No ahoj Tomáš. Vlado, čau. Konečně se vidíme, se furt jenom naháníme, píšem si. Bol to nejaký Tak, čas naozaj. prosím tě, zkusím uvíct, o čem jsem s tebou chtěl mluvit, nebo to uvedeš ty? Asi to uvedky, vyšlo to myslím, že od teba, takže to budeš mať také lepšie No, osvetlenie. protože jsem vlastně, to byla taková, jako by mě trefil šíp, jo, jako vlastně jako potřeba to s tebou probrat, protože se strefil přesně do mých momentálních pocitů. Když jsi mi napsal, psali jsme si ohledně nějaký spolupráce a ty jsi mi na to napsal, že ty to řeknu možná jako blbě, když tak mě oprav, je jako, že cítíš dlouhodobě jako nedostatek svýho smysluplného využití, Hm. že vlastně letá, to si myslím, že oba dva sdílíme, jo, že se tady prostě mnoho let snažíme přispět k nějaký společenské změně a máme pocit, že křičíme na poušti, já tomu někdy říkám, nebo čuráme proti větru, nebo já bojuju s větrnými mlýny, ty vlastně nebojuješ, ale házíme hrách na zeď, že jo, těch rčení, kterýma by se to dalo popsat, je hromada. A, a zase nevím, jakýma slovama si to nazval, jo. Já jsem si do hlavy zapsal slovo emigrace, jo, že chceš zbalit svých pár švestek, myslím si, že si psal, a že prostě půjdeš pryč, jo. A teď si napsal, myslím, nevím kam, do Číny, do Austrálie nebo do Irska. A to bylo zhruba 2 týdny potom, co já jsem se podíval na rozhovor s jedním německým novinářem. Já jsem ti ten rozhovor pak poslal, ty jsi říkal, že jsi ho viděl. A tam vlastně moderátor se ho taky ptal, toho německého novináře. Když by vám znova bylo 20, založil byste svoji rodinu v Německu, budoval byste kariéru v Německu? A ten Němec říkal, no v žádném případě, já bych prostě odjel, v Německu bych prostě nebyl, protože tam to jde od 10 k 5, prostě vzestup fašismu, je to všechno jako vlastně špatně a jel bych někam jinam. A teď tam jmenoval, já nevím, 4 místa, myslím, že tam bylo Švýcarsko, Petrohrad, Čína, já nevím, Hongkong, že jo, něco takového. Tak, tak to vlastně od té doby mám v hlavě a jenom jsem říkal, Vlado, pojďme to prostě probrat spontánně, bez přípravy, jo, jak ty o tom přemýšlíš, jak ses k těmhle myšlenkám vlastně vůbec dostal. A, a ty jsi mi na to řekl, že bys daleko radši mluvil o tom, co je potřeba vlastně jako udělat, protože si myslíš, že furt žijeme v tom nejlepším místě, kde vlastně by se ty změny mohly dít. Takže tolik za mě ten úvod a prosím tě, povídej, protože ty věci umíš, ty máš dar vlastně ty věci velmi dobře vždycky jako vystihnout. Takže to vem, možná pojďme nejdřív jako k tomu, co dělat v této době. Ono je to úzko spojené veď s tým, čo som povedal, že zvažujem, že by som odišiel s tým, že určite by som nechcel emigrovať dlhodobo. Skôr vnímam, že potrebujem a, roztiahnuť krídla, tak aby čosi, čo je vnútorne vnímané ako môj štandard realizácie a pôsobenia, sa mohlo troška nadýchať a ukotviť alebo Mhm. pripomenúť. Ale napriek tomu, že ten pán, ten novinár povedal, že založiť rodinu a podobne, stále nevidím lepšie miesto pre ten typ kvalitatívnej civilizačnej zmeny ako náš priestor, napriek tomu, že má svoje nevýhody. Slovenský a český má zároveň ešte svoje zvláštne špecifika, ale tak ako to vnímam, aj skúsenostne vo svojom živote a aj skrze to, čomu sa venujem, proste riešim veľké civilizačné posuny, tak tie kvalitatívne zmeny sa v podstate vždy udiali kdesi na periférii etablovaného mocenského systému. A z tohto hľadiska je ten náš český a slovenský priestor skvelý, pretože sme naozaj na zlome medzi dvoma veľkými civilizačnými tektonickými blokmi. A je tu tá diverzita, je tu tá dynamika, je tu v podstate všetko to, čo máme ako keby na pracovnom stole ako svoju domácu úlohu prítomné vo veľmi koncentrovanej podobe. A v tom prípade nie je lepšie miesto, kde sa tomu nejakým spôsobom postaviť, kde sa s tým tvorivo vysporiadať a zároveň, a to ma vracia do situácie spred nejakými takmer 16 rokmi, kedy som sa vracal zo Spojených štátov na Slovensko a zvažoval som vtedy možnosť ostať vo svete, ostať v Spojených štátoch, kde som v podstate videl o mnoho viac zrelých možností využitia, ktoré rezonovali s tým mojim vtedajším zázemím. Proste som akurát dokončil Kalifornský inštitút integrálnych štúdií a v Spojených štátoch pochopiteľne je veľa komunít alebo platformiem alebo organizácií, a to isto vo svete, ktoré s týmto hodnotovým zázemím a ideovým zázemím rezonujú, ale zároveň som videl, že
možnosť realizácie toho impulzu v podobe vtelenia do spoločenských štandardov je v týchto v istom zmysle zrelších a pokročilejších krajinách mizivá práve preto, ako hlboko sú tam zabetonované Jo, mocenské jo. systémy, ktoré jednoducho držia určité status quo, z ktorého sa nevieme vymaniť. A vnímal som, že ten náš český a slovenský priestor, napriek tomu pochopiteľne aj tam sú mocenské elity, ale sú veľmi krehké a celý ten systém je veľmi krehký, je stále veľmi tvárny. A napriek tomu, že prebral mnoho foriem zo západu, niektoré z východu, je stále veľmi tvárny a v podstate má možnosť, vnímam to, tak som to vtedy vnímal, aby som myslel, to vnímam aj teraz, má ako keby možnosť prerásť ten systém, má možnosť jednak vytvoriť fakt, že vzorové vlajkové lode, nejakých nových projektov, ktoré majú kapacitu sa ľahko replikovať a šíriť a, Mhm. a zároveň na príklade týchto vlajkových lodí ako keby spustiť niečo ako spoločenské transformatívne hnutie. Tak to som uvažoval vtedy a čas mňa to tak vidí stále, až na to, že som si o mnoho viac vedomý tých prekážok, ktoré tomu bránia. Predovšetkým v podobe toho, že vnímam, že tu nesmierne chýba čosi ako systémová inteligencia alebo kapacita robiť všetky tie krásne a lokálne veci a tých je tu nespočet. Aj keď o nich veľmi máličko vieme, pretože veď kde sú tu nejaké médiá, ktoré by ukazovali, takáto krásna vec sa podarila, takáto úžasná vec sa robí, ale to, čo chýba, je no, kapacita ako keby konať tieto krásne veci s vedomím toho, ako všetky spolu súvisia, ako medzi nimi vytvárať Mhm. synergie. Potřebuji se dozeptat, že ty už jedeš dál. Eh, Dává mi smysl to, že ano, změny se dějou na okraji, my jsme na okraji, my jsme prostě součástí periferie. Zajímalo by mě, jaký vidíš konkrétní, já teď nevím, jak to nazvat, jestli to jsou indikátory nebo znaky toho, že je to místo, kde by ty změny se mohly odehrát. Jo, protože já vidím spíš nějak můj mozek je nastavený na to, aby viděl nedostatky. A já tady vidím obrovský nereflektovaný trauma komunismu totalitního, v kterým se furt motáme jak pes za vocasem. Je velmi snadný tím zmanipulovat vlastně kohokoliv, stačí jenom vytáhnout. My máme teď volby, víš co? A to by si čuměl, jak po 4 letech vytáhli vlastně pravicové strany v Česku úplně stejnou kampaň, kterou měli v roce 2021. Už nám tady zase visej velký billboardy, pozor na rudou hrozbu, jo, zase komunismus a ještě tam přidali Rusko teďka. Vidím, že vzdělávací systém mainstreamový se prakticky neposouvá, že neustále vlastně jako děti indoktrinuje, že je zbavuje schopnosti kritického myšlení, že z nich dělá dělníky, vojáky a konzumenty. Vidím média, začal jsem to vidět obrovsky po Gaze, jo, jak vlastně jsou to nástroje PR, jo, že to nejsou vlastně žádný média, tak jak jsme je dřív nebo já jsem žil v iluzi dlouho, že tam jsou nějaký jako redaktoři, poctiví žurnalisti a dělají žurnalistiku a informují nás, tak najednou vidím, že ne, že to je prostě, že dělají ty lidi úplně stejný, co jsem já dělal v korporátním marketingu. Jo. To ti je taková deziluze, že jo, já jsem vlastně se snažil manipulovat lidi do toho, aby si kupovali krámy, které nepotřebují v korporacích a ty lidi v médiích, v české televizi, v českém rozhlase, všude jinde vlastně nás manipulují do toho, aby jsme kupovali vlastně ty ideologie a ty pravdy, které vlastně oni mají za úkol nám nějak jako předat. Pak vidím to v obrovský rozdělení, jo, který vlastně není tady poplatný naší části světa, to mně přijde, že je všude, jo, že se nejsme schopní dohodnout už ani na tom, jestli je den nebo noc, jo, že prostě válka je mír, pravice je levice, jo, prostě všechno je vlastně jako naopak. A pak vlastně poslední věc, vnímám, že jsme dlouhodobě od roku 89 držený ekonomicky jako kolonie Spojených států, potažmo západní Evropy, aby jsme byli rezervoár laciný, relativně vzdělaný, výkonný pracovní síly. Jo? Že vidíš vlastně, že naše mzdy vlastně jako prakticky nerostou v porovnání s tím, jak
jak to vypadá na západě. A pak mi přijde vlastně jako absurdní, kolik vlastně my často platíme za určitý, kolik platíme za bydlení, kolik platíme za energie, kolik platíme za dopravu, kolik platíme za jídlo a jak nekvalitní ty věci často jsou, jo, že my jezdíme třeba jednou za rok nakupovat jídlo až do Itálie a kupujeme tam prostě několikanásobnou kvalitu za mnohonásobně nižší ceny. Tak, takže já vidím tyhle ty překážky tady a chci se zeptat, jak ta moje mysl je možná příliš negativní, kde ty vidíš ty záchytné body, kvůli kterým si myslíš, že jsme teda v tom správném místě, že by se i v takové části světa, která mi přijde momentálně velmi ztracená, velmi nešťastná, velmi zubožená, tak po příkladech pro to, že by se tady prostě mohlo něco jako hnout, jestli mi je rozumět. Rozumiem, nehľadajú sa mi ľahko práve kvôli tým 15 rokom, ktoré som tu strávil, čiže všetko to, čo si menoval a viacero ďalších vecí, naozaj tie prekážky tu sú veľké a nemám dobre alebo tak dobre nacítený český priestor ako ten náš slovenský, ale myslím si, že to bude čiastočne podobné. Ako vnímam Bude. volieb k voľbám a stále väčšiu ako takú skepsu, že vlastne koho voliť, lebo naozaj nie je tam nič čisté, nové. Všetko, čo sa, keď sa aj pozrieš, tie kampane, na čom sú postavené, tak sú v podstate postavené na negácii voľte nás, aby tam neboli tamtí. A to nie je rozhodne vízia. By som chcel Přesně, přesně. u ľudí, ktorí majú viesť čosi tak obrovské ako štát, krajinu so všetkými aspektami tých štruktúr na životy ľudí. Takže vnímam ako keby stále väčšiu skepsu voči tomuto a zároveň tu pôsobí ten nesmierne silný polarizačný proces. Mimochodom som prednedávno videl štúdiu, ktorá český a slovenský priestor zaradila medzi 7 najspolarizovanejších krajín na svete. A bolo tam USA a Bože můj. naše krajiny a potom Mhm. ešte nejaké juhoamerické, kde to je pravdepodobne v zmysle korupcie a dezilúzie ešte horšie, ale v tomto sme na špičke a v istom A, zmysle je to pozitívne, a ono lebo to bude, hm? jenom jsem chtěl dodat, ono to bude asi souviset s nárůstem nerovností, kde Česká republika já teď půl roku jsem se na to nedíval, ale byli jsme ve špičce, možná jednička v Evropě a někde v top desíce ve světě už, jo. Takže čím větší nerovnosti ve společnosti, tím větší polarizace, si myslím, logicky. To No, tiež a zároveň no sme naozaj na tom civilizačnom tektonickom bloku, kde správa je teda z jednej strany proamerická, z druhej strany proruská propaganda, takže sa to tu naozaj triešti. A tam, kde sa to triešti, kde sa v podstate ako keby stretávajú dva hurikány, napriek tomu, že je tam obrovská smršť, keď sa len o maličký kúsok ako keby vychýliš z toho pomyselného stredu, tak ťa to proste strhne do nejakého extrémneho postoja, bez toho, že by si vedel, že je to extrémny postoj, ale zároveň, ak kde si na svete je možné naozaj nájsť ten bod balansu, delikátneho balansu, z ktorého možno v autentickej novosti tvoriť, tak je to práve v takomto mieste. Pretože ak je to balans, ktorý je tvorený absenciou týchto trieštivých síl, tak to nie je skutočný balans. To je jednoducho nejaký typ bypassu alebo utopie, ktorá nie je schopná tým silám ustáť. A ako náhle sa tam tie sily do tej krajiny alebo do nejakého ostrovu dostanú, alebo do tejto utopie, tak ju proste rozmetajú, pretože tá sila a ten pokoj nebol vystavaný na kapacite naozaj hlboko chápať tie protisily a prerázť ich autentickou alternatívou, ale skôr na absencii tejto kapacity. Takže z tohto hľadiska je tu ako keby nejaký taký intuitívny pocit, že tu by to mohlo ísť a zároveň je to moje napojenie na krajinu, v ktorej jednoducho žijem a ktorá mm, ma mm, v podstate volala. Vyslovene som vnímal, že ma volala a mm. pod domov a pod to spraviť tu. A je tam to, čo som povedal. Jednoducho tie protisily a kvalita dezilúzie občanov z aktuálnych štruktúr je tu tak veľká, že ak by tu vyvstala, a to nechcem to rozhodne vôbec stavať ako že politická alternatíva, pretože zmysluplná politická alternatíva proste musí mať za sebou v prvom rade veľmi silné kultúrne hnutie. Že mnoho rokov predtým, než sa to etabluje alebo preklopí mimo iné, to by bola jedna tvár toho hnutia do podoby politického subjektu, tak to musí byť naozaj veľmi dobre ukotvené na ľudskej, komunitnej, organizačnej úrovni. A z tohto hľadiska asi najbližšie tomuto typu pohybu, ktorý som v našom priestore vôbec videl, v našom, myslím, Československom, bolo
Možno, že 10 rokov v Čechách bežala taká kampaň, myslím, že ju robili Eduini, Česko mluví o vzdelávaní. A nepáčilo sa mi, ako skončila, alebo že rôzne detailné aspekty, pretože jednoducho neviedla k tomu typu zmeny, a ktorý bol proklamovaný. Ale v podstate z formálneho hľadiska to bolo niečo veľmi správne a živé. A ja vnímam, že tých živých a spoločensky vytesňovaných tém je tu toľko, že každá z nich by si vyžadovala čosi ako takéto hnutie. Ale aby sa tie sily netrieštili, opäť je asi dobré si z nadhľadu zvážiť, že ktorá tá oblasť je ako keby najsilnejšia, či by to malo byť vzdelávanie a na čo by malo byť to vzdelávanie nasmerované, pretože tá bývalá kampaň v podstate bola orientovaná na reformu vzdelávania na plošnej úrovni a ja tomuto vôbec neverím. Ja si nemyslím, že ten systém je možné, alebo tú zmenu je možné iniciovať takto. Keď, tak je to skôr druhý krok, ale tá kampaň by mohla byť smerovaná naozaj na že aký je zmysel vzdelávania, čo všetko by človek v budúcnosti mal vedieť, aby sa jeho vyšší ľudský potenciál mohol v plnosti prejaviť, čo všetko by mal mať Jo, občan, ktorý jo. by mal byť schopný No. zvládať všetky tieto pnutia a útoky na myseľ a na ašpirácie, čo všetko by mal mať zvládnuté, že kampaň o tomto by mohla byť veľmi zaujímavá a zároveň veľmi atraktívna v zmysle, mohla by pritiahnuť všetkých rezonujúcich ľudí, ktorí jednoducho každý nesie nejaký čriepok tej zdravej budúcnosti, ale nevie ho nutne spojiť s tými ostatnými a kampaň tohto typu by mala byť zameraná aj na toto, prepájanie tých čriepkov. Souhlas, souhlas. Napadá mě jedna věc. Mám pocit, že to cítíme stejně a chci se zeptat. Jedna z věcí, která mě trápí teďka dlouhodobě, mám pocit, že lidi, kteří se snaží přispět k nějaký společenský změně a teď já leta funguju víceméně v československém prostoru, takže nemám takový přehled vlastně, jako jak je to celosvětově. Mám pocit v zemích globálního jihu, že to je přeci jenom trošku jiný. Ale tady vlastně v zemích globálního severu mám pocit, že jedeme hodně jako tunelově, že jsou lidi, kteří se věnují, jak si říkal, třeba vzdělávacímu systému, jsou lidi, kteří se věnují domácímu násilí, ženským právům, ochraně přírody, teďka Palestina poslední 2 roky, politika. A přijde mi, že se v tom vlastně strašně tlučem a nepotkáváme, že často děláme stejné věci, ale nespojíme síly, protože tam vidíme spíš ty věci, které nás rozdělují, než ty, které by nás spojovaly. A poslední dobou cítím obrovskou potřebu jakoukoliv diskuzi o společenský nebo jakoukoliv snahu, jakýkoliv projekt vedoucí k nějaký společenský změně správně zarámovat. Zarámovat především, myslím, že můžeme to vzít přes, co my dva sdílíme, nějakou teorii integrální třeba, ale přijde mi, že je důležité to rámovat i naším hospodářským systémem, což je kapitalismus. Vysvětlit, co to kapitalismus je, že je to systém, kde nám vládne kapitál. To znamená, lidi, kteří kapitál vlastnějí, tak rozhodují o tom, kam ten kapitál půjde. A ten kapitál, protože kapitalismus musí růst, aby se nezhroutil, tak jde do toho, kde to přinese těm bohatým lidem největší zisk. To znamená, že logicky se investuje do toho, co přinese zisk, ne to, co my lidi bychom potřebovali. To znamená do zbrojení, do fosilního průmyslu, do fast fashion, do SUVček, do soukromých tryskáčů, do plánovaného zastarávání. Neinvestuje se do čistého vzduchu, do čisté vody, do čisté půdy, do zdravých potravin, do místní ekonomiky, do dostupného zdravotnictví. To jsou věci, které buď se vůbec do nich neinvestuje, anebo se to vlastně seká. A čím víc historie nám ukazuje, víme z historie, že čím víc je vládních škrtů, tak tím víc vlastně je půda vlastně, jak se to řekne, živnější, nebo prostě vzniká půda pro vzestup fašismu, což je vlastně kontext, v kterým jsme dneska. A teď, ať děláš, co děláš, tak si myslím, že bychom potřebovali prostě společný jednotící rámec, který, já nevím, jestli posloucháš Jasona Hickla třeba, to je takový mladý člověk, prostě profesor z Londýnské univerzity, který umí ty věci takhle pěkně zarámovat, jo? Že pak vlastně se můžeš bavit o čemkoliv, ale víš, že jsi vlastně v tom rámci, který se vydává za demokracii, ale v podstatě je kapitalismem. A myslím si, že jeden z našich problémů tady v tom východoevropském postkomunistickém prostoru je ten, že
nám v roce 89 dostali do hlav rovnici kapitalismus rovná se demokracie. A že my si do dneška myslíme, že žijeme vlastně v demokratickém systému, přestože nás ovládají bohatí lidé, že jo, oligarchové, který investují peníze úplně jinam, než kam bychom je investovali my. Tohle považuji za jako velkou překážku já a pokud vlastně to nezvědomíme, pokud se to nedostane do veřejné diskuze, pokud to nepoužijeme jako rám pro naše debaty, tak se vlastně budeme neustále motat. Jo, já bych ti přál vidět tady teďka před těma volbama jako všechny ty kidy kolem toho komunismu, jo, prostě měli jsme to tady 40 let a zabili nám tady tu paní a vlastně pořád dokola 35 let a já už jsem z toho ti tak unavený. Víš, stejně unavený, jako jsem to cítil z té tvý zprávy, víš, že prostě už taky si říkám, že já se na to jako nevyprdnu, prostě furt dokola 35 let, budem se tady kolem toho motat dalších 35 let, nebo už dokážeme vylízt na strom a podívat se na to z vejšky, jako co to vlastně jako je. Keď ja tam vidím jednu potenciálnu pasu, ona je primárne psychologická. A opäť sa krátko vrátim k tomu, keď som sa vrátil zo Spojených štátov a hľadal som v našom priestore nejaké rezonujúce platformy, tak jediné, čo vtedy v našom priestore nejako reflektovalo globálne procesy, tak boli ekológovia a ekonómovia, ktorí jednoducho opäť podobne ako ty si teraz upriamil na kapitalizmus, búšili do vzťahu kapitalizmu a tej environmentálnej krízy. A keď hovorím, že je tam psychologická pasca, väčšina platformiem v našom priestore, ale aj celosvetové, tak ako to vnímam, kde sú hlboké vhľady do nejakých konkrétnych oblastí, ako keby to, aká je kvalita toho vhľadu, nemobilizuje vôľu. Že tie skupiny, napriek tomu, že je tam znalostná expertíza nesmierna, či už je to geopolitika, environmentálne veci, ekonomické, tak proste je tam prítomný zároveň určitý typ rezignácie a flagelantstva, kde sa proste tí ľudia vyslovene predbiehajú v tom, kto aký hlbší, katastrofický a bezvýchodiskový scenár toho, v akej šlamastike sa to vlastne nachádzame a že nemáme šancu prinesie. A toto jednoducho nie je to, čo ako keby ľudí dokáže mobilizovať. Pričom nejaká kvalita, nejaký aspekt v nejakej miere vhľadu do tých mocenských a ekonomických síl je potrebná. Ja tomu hovorím vnútorne metaforicky, proste vedomie, že toto je nepriateľ, alebo že toto je ako keby tá protisila, ale ten zdravý alebo zaceľujúci prúd nemôže byť postavený na vedomí tohto nepriateľa. Proste ja to mám vypomerované vnútorne možno, že 80% fokusovaných na zmysluplné krásne projekty alebo na budúcnosť v tej najplnšej podobe, akú dokážem uchopiť ako niečo zmysluplné. A periférne tohoto obrazu jednoducho mať vedomie toho, aká je tá protisila. Ale ak je to naopak, tak to jednoducho paralizuje vôľu a zároveň, ak tam nie je prítomný aj tento negatívny, systémovo zakopaný aspekt protisíl, tak to má tendenciu uletieť do nejakého hypisáctva neukotveného a do zabudnutia na to, že OK, to, že ja som v istom zmysle závodov, v zmysle nejakého vnútorného prerodu alebo transformácie, neznamená, že je závodov svet a že ten impuls, on sa má vteliť. On sa nemá vteliť len do ľudských duší ako nejaká krásna vízia, ale do sociálnej a politickej a kultúrnej reality okolo nás. Proste to má byť žitá realita. A na niečo takéto, opäť som pred chvíľkou povedal, že ja neverím v nejaké plošné posuny, ktoré ale nie sú, ktoré, ak tam nie je niekoľko funkčných prototypov, ktoré v podstate kotvia tú kvalitu a sú jej zdrojom. Takže ako keby do toho plošného priestoru z týchto priestorov, či už sú to nejaké spoločnosti alebo spoločenstva, a je to jednoducho tak hutné a tie procesy sú tam tak naštartované, že to stadiaľ neustále kypí. Lebo tie hnutia, ktoré sme zažili, majú ten charakter, že ako keby keď hodíš kameň do vody, tak sa to chvíľku rozčerí a potom sa tie vlny zase zastavia a je tam taká istá situácia ako predtým. Čiže vnímam, že ten akt hodenia kameňa do vody nemôže byť jednorazový akt, že to musí byť konštantný proces, konštantný prúd, ktorý v určitej kvalite vyviera z takéhoto spoločenstva. A v takom prípade sa nestane to, že jednoducho tie vlny počase ako keby sú vstrebané tým okolitým priestorom. A mňa skôr zaujíma, ako nadizajnovať takýto. No v istom zmysle ide o iniciačný priestor, kde sa v kruhu ľudí, ktorí s týmto všetkým chcú pracovať, navzájom iniciujeme do tej odvahy, do tej stálosti, do tej vášňa, do toho
zaľúbenia do toho procesu samotného, ktoré je jednoducho silnejšie než prekážky a dokáže človeka neustále znútra vyživovať, tak aby nevyhorel. Takže skôr je to otázka toto, že ako vytvárať iniciačné priestory pre túto kvalitu transformácie v minulosti u prírodných národov, aj keď je to našité na ich kontext. Jednoducho každá nová kvalita, do ktorej sa človek mal zrodiť a ktorú mal potom následne svojim životom niesť, proste bola výsledkom nejakého iniciačného procesu. A my, zdá sa, si myslíme, že do novej civilizácie sa, že tak nejako spontánne, intuitívne prehúpneme. Bez toho, aby vieš si predstaviť niečo podobné, že si spontánne sadneš do Boeingu a proste ti tak príde nejaký pocit a ty s ním začneš pilotovať a bude tam tých 300 ľudí, ktorí ti dajú dôveru a zveria ti tvoje životy? Že keď takéto banálne veci ako naučiť sa šoférovať, auto, lietadlo, všetci vieme a máme zhodu, že si vyžadujú niekoľkomesačný tréning. Toto je to, čo ma ako tak mrzí a mrazí ma z toho najviac, že my si myslíme, že civilizačný prerod niečo podobné nevyžaduje. A ja si myslím, že vyžaduje. Aj reakcia na tú tunelovitosť, ktorú si popisoval, že to ako keby veľké množstvo pozitívnych, krásnych deviácií, ktoré ale o sebe nevedia, je tiež daná, myslím si, že týmto, že tam chýba ako keby spoločný iniciačný zážitok, ktorý nám ukáže, ako tvoje dary, ako tento prúd, ako táto oblasť, ako tieto inovácie súvisia s tými môjmi a ako z tohto vedomia toho, ako to vlastne všetko súvisí, tvoriť tú zmenu. Souhlas, souhlas. S dovolením přidám pohled, jo. Jak tě poslouchám, tak mám tam potřebu, mám vlastně často vzpomínám na rok nebo leta z 2009, 10, to byly v období, kdy já jsem se pustil vlastně do nějakých snah jako přispět tady k budování lepšího světa. Dělali jsme tenkrát, jmenovalo se to Svoboda v práci, věnovali jsme se vzdělávání, školství, následně výchově a bylo to v období takový vlastně jako hlavní vzpomínka moje na to období je vlastně v období spolupráce, jak jsme byli vlastně všichni propojení, vize, prostě vyprodaný sály, konference, setkání, debaty, vlastně skvělý. Uběhlo pár let a teď mám pocit, že vlastně se nikdo neshodne s nikým, že vlastně většina hnutí živoří, chcípá, nebo se zahrabala do nějakého svýho světa, jede si tam nějaký svý jako mikrotéma, jo, že je to vlastně strašně rozbitý. A když o tom přemýšlím, a mimochodem jsem teďka čet, nevím, Rutger Bregman se jmenuje, holandský historik, nevím, jestli ho sleduješ. Morální dilema se ta knížka jmenuje, on tam má kapitolu o tom, jak se vlastně tohleto stalo, jo? Že vlastně jsme se tak jako rozdělili a že ty hnutí společenský dneska vlastně tápou po celém světě. A po celém vlastně možná bych spíš měl mluvit o zemích globálního severu, protože mně přijde, že když jdeš do toho globálního jihu, tak tam vlastně tam se to děje, tam ty lidi vlastně jako jedou. No a přijde mi, že vlastně od té doby obrovsky narostly nerovnosti, začaly se vytahovat vlastně, jak to v obdobích velkých nerovností bývá, tak se začaly vytahovat různý nepřátelé, protože když lidi rozdělíš přes různý nepřátele, tak je líp ovládáš. Takže najednou vlastně pravice bojuje s levicí daleko víc než předtím. Máme najednou Rusko, máme islám, máme imigranty, máme Čínu, Irán. Prostě vlastně nevíš, kdo po tobě jde víc a vlastně tíhneš potom k tomu, aby tě někdo jako ochránil. Mi přijde. Ale ta podstata je tady pořád stejná. A to je to, že žijeme ve světě, kde bohatí rozhodují o tom, kam půjdou prachy. A ty prachy prostě mají větší a větší, to znamená, že je pro ně snažší a snažší si koupit politiku, koupit si média, to znamená měnit tu naši realitu pomocí politiků, nás vlastně dostávat do té rozdělenosti a důsledkem toho my jsme se dostali do stavu, kdy vlastně je to jeden velký průser, že jo? Klima je v pytli, fašismus narůstá, atomová hrozba vlastně nikdy nebyla větší, nekontrolovaný vývoj umělé inteligence, vlastně nevíme, co to s náma udělá. A mně tohle ti přijde vlastně jako vlastně důležitý rámec pro to, aby jsme si uvědomili, že pokud chceme demokracii, pokud chceme rozhodovat o tom, že ty peníze půjdou do čistého vzduchu, čisté vody, do snížení těch rizik, kterým čelíme, do
skvělého dětství pro naše děti, do prostoru pro to, aby vlastně rodiny mohly vychovávat zdraví děti, do dostupné zdravotní péče, do skvělé veřejné dopravy, vlastně do věcí, které my lidi potřebujeme, tak prostě potřebujeme něco, čemu se říká ekosocialistické hnutí. Potřebujeme něco, co bude něco, co vybuduje vlastně hospodářský systém, který uspokojí naše potřeby, ale zároveň bude respektovat limity planety. To znamená, že ty peníze nepůjdou do toho, co přinese největší zisk majitelům kapitálu, nebude to už tedy kapitálismus, ale bude to, čemu se říká socialismus, ale demokratický, ne ten totalitní, což zase my tady ve východoevropském prostoru si potřebujeme furt do zblbnutí opakovat, mám pocit. Takže já často slyším o tom, že potřebujeme ekosocialistickou stranu, že potřebujeme nastartovat tohleto hnutí, ale myslím si, že se k tomu prozření, nebo aspoň já si to nemůžu představit, nedokážeme dostat bez toho, že bychom si řekli, kde jsme. Jo, že ten rámec dneska vlastně určuje ten kapitalismus, který tady prostě posledních 500 let funguje tak, jak funguje. Na něčem stojí, jsou tam nějaký cíle, je tam nějaká mocenská struktura, nějak funguje politika, nějak funguje ten hospodářský systém a společenský systém. Víš, jakože zadám, a není to, pro mě to není v rovině pozitivní, negativní, pro mě je to prostě v rovině toho si nalej čistého vína, pojmenovat si fakta, vyložit si karty na stůl a říct si, co s tím teda zahrajem, jo? S těma kartama, kterými tady máme. A, Víš, že ro- ti, jenom ještě možná to dokončím, že ti jako rozumím kývu, ale mý hlavě tam jako chybějí ty jako praktické věci, že já ti jako vlastně, a vždycky jsem to tak k tobě měl, že na té filozofické rovině já vždycky jako kývu a vlastně jako nevím, co s tím. Tak si to pak takhle jako musím přeložit do těch svých slov. hej, hej, rozumiem. A, kľudne poďme aj do tohto, ale chcel by som ťa pozvať, aby si si to dal do zátvorky a že chvíľku strážil. Mňa totiž, lebo to mi príde ako dôležité. Toto je už pre mňa krok číslo 2 alebo 3, ale ty sám si povedal, že v tom roku 2009 proste si bol súčasťou toho hnutia. Ja som ho nezažil, lebo vtedy, aj keď som už bol kvázi, že pri sebe, pri vedomí, tak som sa orientoval primárne na tie kultúrno-civilizačné oblasti a toto bola pre mňa ekonomika a firmy. Hmm. Ale čiže viem o tom primárne z tvojho vlastného rozprávania a z reflexie, že proste mal si pocit, že tam to hnutie je a v nejakom bode si vnímal, že OK, pro forma to hnutie, ale tá kvalita, ktorému mala slúžiť, ako keby sa nebadane stratila. A to, čo si spravila, toto je zaujímavé. Je to v podstate, myslím si, že je odpoveď na to, čo si teraz ako keby otvoril. A že si sa jednoducho ako keby z toho stiahol, spravil si krok späť a pokúsil si sa spraviť niečo menšie. A to je dosť dôležité, že tá kvalita, ktorá je v istom zmysle referenčný bod, ktorý chceme udržiavať aj v tom hnutí, ona sa nesmierne ťažko udržiava, keď nie je naozaj že vedomé, zasadená ako vyslovene, že báza, z ktorého to vyrastá. Podobne, veď máš asi podobný typ duchovnej praxe, ako ja robíš vypasanu. Takže máš tam čosi ako útočisko, ku ktorému sa vraciaš a to útočisko je menšie, než je celkový rozsah tvojej psyche alebo tvojho vedomia. Proste v tom útočisku, ako keby máš ukotvenú kvalitu bdelosti a všímavosti, ktorú by si chcel mať všade, ale nemáš ju všade. A neustále ako keby tak prekmitávaš medzi tým útočiskom a širším priestorom svojej vlastnej duše. A vždy, keď ťa dynamika toho širšieho priestoru ako keby tak stiahne alebo začneš sa zahmlievať a podobne, tak sa jednoducho vrátiš do toho útočiska. Mhm, Toto je mhm. dosť dôležité, Rozumím. že je tam čosi ako membrána, ktorú keď človek prenikne alebo prestúpi a vstúpi do toho priestoru, tak ona ho nejakým spôsobom konvertuje do tej kvality. A ja vnímam, že drvivá väčšina tých hnutí, vrátane toho sloboda v práci, a vnímam to ako veľmi silné riziko aj tu, že poďme spraviť hnutie, ktoré bojuje proti kapitalizmu, ale bojuje za udržateľnejší vzťah človeka a prírody, že jednoducho nemá vôbec ošetrené tieto membrány, že tie membrány alebo báza toho hnutia sa musí budovať na o mnoho menšej miere, a kde jednoducho vieš naozaj vycizelovať ten iniciačný proces tak, aby ak tam niekto vstúpi, tak naozaj sa mu vnútorne udeje veľmi komplexne a veľmi hlboko nejaký typ premeny, vďaka ktorej on v tom širšom Jo, jo, priestore jo. dokáže v podstate, postupne sa deje to, že hranice, tá membrána toho útočiska sa rozširuje, ale bez toho procesu zrieďovania toho impulzu, ktorý je automatický, ak človek začne veľké plošné hnutie. A je zaujímavé, že
možno by bolo fajn sa pozrieť aj na toto, na tú reflexiu, ak by si do toho chcel ísť, že ako v podstate sa ten ďalší krok, čiže slušné firmy podarili. Bolo to menšie, bola tam nejaká membrána, tie firmy museli splniť nejaké podmienky, nejakú domácu úlohu alebo museli dostať nejakým morálnym štandardom na to, aby sa mohli stať členom tej platformy, lebo to musí naozaj niečo znamenať. Keď ja sa stanem členom hnutia alebo nejakej platformy, ja musím ako keby nabrať identitu, a prebrať ako keby záväzok a zodpovednosť za to, že tie kvality, ktoré ten priestor vyživujú, že ja sám ich nepodkopávam, že ich naopak umocňujem a podporujem. Um, počkej, teďka jestli rozumím. V pohode. První část toho, co si řekl, zkusím převést do svého jazyka, řekni mi, jestli jsem ti rozuměl. Jedna věc je, že se tady snažíme, nebo myslím si, že každý, kdo může, by měl najít ve svém životě kapacitu pro to zapojit se do společenské změny. Hm, Zároveň ale je třeba pečovat o sebe sama, hm. podívat se na svý vlastní traumata a pokusit se uzdravit vlastně v sobě nezdravé věci, který čím víc já vlastně mám nějaký trápení z dětství, řekněme, když to řeknu česky, jo, to slovíčko trauma, tak tím víc mě přitahuje něco, co mě pomáhá nebo by mě mělo pomoct to trauma řešit. To znamená, že to není vědomí, že je to prostě nevědomí, že je tam nějaký vlastně jako nevědomý, často ne úplně zdravý magnetismus, jo, že prostě mě přitáhne příklad. Jo, já jsem vyrůstal v rodině plný násilí a nemám to do dneška vyřešený, takže já od násilí buď utíkám, nebo mám potřebu ho jít řešit. Jo. A teď žijeme ve světě plným násilí, všude samý války, jako jeden z takových těch jako online streamovaných je to obrovský násilí v Gaze a já mám vlastně obrovskou potřebu se tomu tématu věnovat. Přestože mě to vlastně neslouží. Dělá mi to špatně, jednou za čas to prostě to téma musím vypnout. Naštěstí nejsem v Gaze a můžu to vypnout, jo, to je taky ještě důležitý říct. Ale myslím si, že teprve potom, co bych to v sobě zahojil, tak vlastně na vědomí úrovni daleko líp, daleko zraleji se můžu zapojit vlastně do nějakého jako hnutí, který usiluje o to, aby se to zabíjení zastavilo a aby se vlastně ty věci začaly řešit. Takže jsou tam tyhle ty dvě roviny. Rovina hnutí a rovina vlastně nějaký sebepéče. A já mám pocit v mém světě, že vidím buď uhnaný aktivisty, kteří jsou v nějakém hnutí zapojení, který čas od času vyhořejí, protože nemají vyřešený sebe, jo, protože tam je nějaký trauma, anebo pak mám hromadu lidí, kteří vlastně na jakýkoliv hnutí kašlou a řeší jenom sebe. Jo, prostě čtou nějaký rozvojové knížky a chodí na terapie a chodí do fitka, jezdí na kole a vlastně se věnujou, někdo se věnuje víc tělu, někdo duši, někdo smyslu, ale přijde mi, že to správný je vlastně vnímat v obě tyhle ty polohy a nějak vlastně jako pečovat o obě. Je to, co říkáš v té první části? Určite je tam aj tento rozmer a naozaj aj ja vnímam takéto buď alebo a pritom obidva tieto aspekty sú absolútne kľúčové aj pre toho aktivistu, aj pre toho človeka, ktorý sa vnútorne čistí alebo lieči. A Mhm. je zaujímavé, že keď človek ako keby dokáže aspoň chvíľku ustať to pnutie obidvoch týchto zdanlivo rozporuplných alebo nezlučiteľných aspektov, tak vidí, že tá práca je v podstate jedna a tá istá, že oni si môžu naozaj nesmiernym spôsobom pomáhať. Lebo inak sa deje naozaj to, že čím viacej sa ten človek čistí, tým viacej sa odvteľuje od živého spojenia s okolitým svetom, ktorý ho v podstate volá a ktorý ho potrebuje. A naopak, ak tam nie je tento proces kotvenia, tak človek vyhorí a zatrpkne, pretože kto dokáže neustále bojovať proti systému? Proste No, sa je přesně tak, meníš sa na přesně. to, proti čomu bojuješ. Rozumím, děkuju. Tak to byla ta první část, kterou já jsem u tebe slyšel dvě, a pak si zmínil slušnou firmu, nebo předtím Svoboda v práci, což byly dvě takové jako mý hnutí, kde z dnešního pohledu já mám pocit, že mě tam, nebo to, k čem, že tak člověk nějak jako spěje, k něčemu dospívá, dospívá k nějakým poznáním. A jedno z těch poznání, který já jsem tenkrát neměl, byl vlastně celý ten jako systém, jehož jsme součástí, kde Hej. vlastně
práce, to, jak pracujeme, nebo to, jak organizujeme firmy, to, jak podnikáme, jaký vliv má naše firma na zákazníky, na dodavatele, na přírodu. Já jsem to vlastně nechápal v tom celku. Věřil jsem iluzi svobodné vůle, to znamená, když se budeš snažit, tak si můžeš vytvořit skvělou práci, když budeš správně podnikat podle kroku 1, 2, 3, tak prostě budeš mít skvělou firmu a můžeš se snažit míň prasit a dělat to nějak hezčejc. A nedocházelo mi, jak obrovský vliv na nás všechny má kapitalismus. Že jsme vlastně jako ryby plavou ve vodě, my plaveme v kapitalismu. A že ten systém rozhoduje o tom, jako do obrovské míry, o tom, jak nám ta firma funguje, nebo jakou jsme schopní si vytvořit práci. Jo, že jsme součástí nějaký kultury, kde prostě některé věci se nějak dělají a jsme člověk společenský. To znamená, že když lidi stojí, tak my taky většinou asi nebudeme sedět, taky si stoupneme. Nebudeme prostě jako nenormální. Potřebujeme kde si vevnitř být normální. A pokud bych to dělal dneska, pokusil bych se tam vnést ten rámec a teprve potom bych budoval vlastně ten vnitřek. Akorát si to nedovedu z dnešního pohledu z roku 2025 představit, protože ta společnost je tak rozdělená a tak zmatená a popletená, že vlastně by mě většina lidí nerozuměla. Že jo? A nevím, jestli na Slovensku je to lepší nebo jiný, ale v Česku, vytvo- když někdo má pocit, že chceš jenom trochu kritizovat kapitalismus, tak to znamená, že seš totalitní komunista a že chceš návrat vlastně tady jako zabijáckého stalinistického systému, protože komunismus, který tady byl před rokem 89 pro většinu Čechů, tím vlastně veškerým humbukem, který vytváří média a politici, tak je vlastně víceméně horší než nacismus. Jo, je to prostě zločinecký systém, hodně sličím. Takže jakákoliv kritika kapitalismu rovná se seš stalinista a vlastně existují tyhle ty dvě polohy, jenom stalinismus, kapitalismus. Kapitalismus rovná se demokracie a vlastně jsme v té dokonalé pasti tohohle toho. Takže já si vlastně nedovedu představit ten rámec, který považuji za vlastně nebe a dudy, jakože, nebo pardon, nebe a dudy, jako vlastně za vlastně ten základ základů, aby jsme se mohli pohnout vlastně v debatě o tom, jak dál, tak si nedovedu představit ho někde jako říct jinde, než vlastně ve spolku nějakých jako spřízněných duší. No, Je mi rozumět trošku. rozumiem ťa a myslím, že keď sa aj pozrieš na to svoje prvé hnutie a potom na slobodu, na slušné firmy, takže je to rádový kvantitatívny ako keby krok späť, že je to o mnoho menšia platforma a aj toto, o Jo, čom hovoríš, by bola pravdepodobne ešte menšia platforma, ano, ale nutne souhlas. neznamená, že musí ostať menšia a ja si myslím, a nechcem ísť teraz do tohto, alebo môžeme, ale nechcem do toho špárať, neviem, ako je to pre teba ešte živé, že by bolo zaujímavé v podstate, keby ty si dal dohromady čosi ako, lebo ty si iniciátor, alebo v tamtom prípade si bol iniciátor, takže ty ako keby tvoríš nejakú jadrovú signatúru rámce celej tej platformy, ktorá vzniká, že či si vieš predstaviť nejakú formu vzdelávacieho spoločného iniciačného procesu a pre ľudí, ktorí do tej tvojej platformy vstupujú, ktorá ich v podstate ako keby spája s tou kvalitou a s tým účelom, kvôli ktorej ty to vlastne celé robíš. Lebo ak sú tam iba také nejaké vonkajšie okrajové formálne aspekty typu proklamácia, rezonancie s nejakými morálnymi princípmi a podobne, ty to síce dokážeš sformulovať tie princípy, ale u teba sú tie princípy výsledkom celého tohoto komplexu, ktorý ty nosíš a ktorý sa vôbec nelimituje iba na kapitalizmu a neviem čo. Proste veď som videl tvoje knižky, ktoré si ty priamo napísal. Jednoducho pracuješ tam s Aristotelom a s celkovou ako keby západnou filozofickou kultúrnou tradíciou a ešte so všetkým možným ďalším. Čiže mne sa pýta uvažovať o tom, že aký by mal byť ten iniciačný proces, ktorý by bol schopný ľuďom ako keby odovzdať časť toho tvojho vhľadu. Nie nutne iba na informačnej úrovni, proste na úrovni v istom zmysle pola sa naozaj dotknúť toho istého zdroja a z tej kvality súnáležitosti a spolubytia v tom zdroji jednoducho tvoriť a prizývať ďalších rezonujúcich ľudí. Bol by to pravdepodobne pomalší proces, ale keď si tak zvážim opäť svojich 15 rokov dozadu a 15 rokov dozadu všetkých ľudí okolo mňa, ktorých poznám, ktorí sa o niečo usilujú
A vždy, keď sme sa o niečom podobnom začali rozprávať, takže počuj, to ale strašne pomale, nemám čas, musím v podstate toto Jo, riešiť. jo, jo. Máš si, kde si po tých 15 rokoch si proste v takom istom bode ako pred 15 rokmi, si sám a nemáš spolupracovníkov, ktorí v tej kvalite, v akej to nesieš, Mm, sú to mm, schopní spolu s tebou niesť. Takže z môjho hľadiska je to veľmi dobrá až že nevyhnutná investícia vytvoriť naozaj stabilný základ a iniciačný proces do kvality, ktorá má naozaj kapacitu ustáť všetky tieto pnutia, pretože napriek tomu, že si vyčerpaný a padá to na teba zo všetkých strán, proste držíš, alebo keď sa ideš niekde vydýchať, vrátiš sa do toho. Čo je to, čo ťa vráti do toho, napriek tomu vieš, že je to mlynček, proste je tam obrovská vášeň, obrovská láska, obrovská túžba po niečom krásnom, čo ešte nie je, ale mohlo by byť. A toto je to, čo sa musíme naučiť ľuďom odovzdať a zároveň spolu navzájom v sebe živiť, pretože sám to človek udrží veľmi ťažko. Keď to mm, mm. dokážeme, tak potom môžeme ísť do hnutia, pretože bude naozaj bezpečné to hnutie šíriť a nestane sa to, že to hnutie ako keby sa stratí v priestore, ale naopak ten priestor bude integrovaný do toho hnutia. Víš, na co jsem si teď vzpomněl, jak to vyprávíš na Lea Crlíka, Hm. známe ho oba. Nevím, teď vlastně trošku jsem ho ztratil, nevím, jak se má, ale zakladatel, pro mě on je zakladatel Země souznění, úžasného cohousingového projektu, nebo ekovesnického, řekněme. A pro mě, on když se mi dostal do života, tak mi přines jedno prozření. A to bylo to, že já jsem, když se nám narodila první dcera před 20 lety, už bezmála, tak já jsem pochopil, jak moc nebezpečný je vychovávat dítě v nukleární rodině, vlastně v osamění, že vlastně potřebuješ, jak říkají v Africe, potřebuješ vesnici na to, abys vychoval děcko. A tenkrát se mi dostala do cesty myšlenka cohousingu. Já jsem si to okamžitě zamiloval, začal jsem o tom psát blogy a snažil jsem se založit vlastně cohousing v Česku, ještě vlastně jako strašně dávno. A šel jsem na to vlastně úplně stejně, jako jsem šel pak na svobodu v práci, na slušnou firmu, na další moje vlastně jako projekty a komunity, velmi povrchně. Jo, že tady je hrubá vize, pokud to milujete, pojďte, jdem se o tom bavit a nějak to uděláme. A ono se to rozpadlo samozřejmě velmi rychle, takže jsem to zkusil pak ještě jednou a zase se to rozpadlo. A když jsem po letech potkal Lea, a teď on mě vyprávěl, jak vlastně tomu přistupuje on, že mají nějaký vlastně ten nejužší kruh členů, pak mají nějaký kruh lidí, který aspirují na to stát si členem a pak mají kruh podporovatelů a že pokud se chceš stát opravdu členem, tak musíš projít vlastně nějakým jako měsíčním nebo ročním snad, nebo ještě víc let tréninku, diskuzí, vlastně facilitací, tak aby vlastně se ty lidi zblížili, aby se naučili vlastně stejným dovednostem, aby se naučili debatovat, naslouchat, aby se naučili řešit konflikty, které jsou nevyhnutelné. A vlastně mi to tenkrát došlo, proč vlastně se mě ty věci tak jako rozpadají, protože kloužu po povrchu a nemám trpělivost na to vlastně víc nějaký mnoho let trvající proces a doufat, že vlastně po těch letech se mnou ještě někdo vydrží, víš? S Leom, keď sme sa zoznámili, ja som ho prizýval k vtedy môjmu pokusu priniesť do Čiech čosi ako bázu pre takýto systémový iniciačný proces. Ja som sa dozvedel, že Leo je absolventom vzdelávacieho programu, neviem ako sa volá, ale platformy Gaia Education. A to je, oni majú množstvo programov, ale toto je čosi ako ich vlajková loď, trvá to jeden celý rok a v rámci toho jedného celého roku si človek prejde bez ohľadu na to, aké je zázemie, čo ho baví, či je environmentalista alebo umelec, prejde si v istom zmysle celým systémom, čiže prejde si environmentálnymi, sociálnymi, ekologickými a, toto bola novinka relatívne nedávna, v tom ich vzdelávacom portfóliu, svetonáhľadovo seba rozvojovými aspektami tej veľkej výzvy, pred ktorou stojíme. Čiže každý, bez ohľadu na to, kde má svoju špecializáciu, si Mhm, musí mhm. vytvoriť holistický základ a z tohto Jasně. holistického základu môže ísť do prehlbenia špecializácie. A Mhm, týmto si on prešiel a mal takú ašpiráciu, preto v podstate zarezonoval na to moje pozvanie, že by chcel niečo podobné priniesť aj do Čiech a určite by chcel, aby niečo podobné absolvovali minimálne jadroví členovia tej jeho platformy, ale nakoľko viem, jemu sa to nepodarilo. Ale už to je dôležité, že tie vhľady, ktoré si popisoval, že prinášal, alebo to, ako to mal uchopené,
je fakticky výsledkom tohto procesu, ktorý má za sebou. A keby sme tu Mhm. mali ako keby jednak tento proces, alebo čo Mhm. si jemu podobné, kde ja som to v nejakom čase volal tak súkromne, že čo si ako ostrov 2 roky prázdnin. Ideš na 2 roky prázdnin na ten ostrov, kde sa fakticky udeje nejaká hĺbková transformácia, predtým zastavíš čas optimálne a vrátiš sa do toho istého bodu, z ktorého si vyšiel. Ten zastavenie času to je len akože bonus plus, ale nie je to potrebné. Myslím si, že sa to dá naozaj nadizajnovať tak, aj ten vzdelávací program Gaia Education, proste ľudia fungovali popri tom. Ani to nevyžadovalo, že nejako more času. Naozaj to bolo dobre nadizajnované, len si to vyžadovalo to, že naozaj rok svojho života, povedzme 5% svojej kapacity. 5% nie je veľa. Že naozaj, keď sa tak troška každý zamyslí, tak vieš toto odrezať. Najmä ak Mhm. vidíš, že na konci tohto procesu tých 5% sa v podstate premení na novú loď, na ktorú sa môžeš presťahovať. Lebo Jo. si tam naozaj vytvoríš fakt, že budúcnosť, ako husenica. Proste je to ten bod, ktorého sa dotkneš hlavou a kde potom pritiahneš celý zadok. Čiže oplatí sa do niečoho takéhoto investovať, no on to za sebou mal. Takže si myslím, že je kľúčové sa pri hnutí pýtať, ako vytvoriť v prvom rade takýto iniciačný priestor pre Ano. holistický základ. Jo. Z toho holistického základu sekundárne iniciačné procesy, priestory pre fakt, že kvalitné, ale z tohto duchovného DNA vyrastajúce holistické špecializácie, ktoré, keď nimi aj človek prejde, tak ten človek jednoducho vie, ako s nimi pracovať. Vie sa správať tak, ako sa správajú orgány v ľudskom organizme. Tam vidí, že každý orgán má ako keby určitú kvalitu a tá kvalita sa nesnaží presadiť na úroveň celého organizmu. Keby sa to snažila robiť, tak to telo onemocne. Je to tam všetko v delikátnej Je rovnováhe to tak. a všetky orgány, každý inak, v každej inej miere sú tam aj sústavy obzvlášť prepojené, ale v podstate všetky orgány majú čosi ako maličké detašované pracovisko alebo veľvyslanectvo vo svojom systéme všetkých ostatných orgánov. A toto je opäť typ inteligencie, na ktorý myslím si, že nie je možné prísť spontánne tým, že sa človek v podstate ako keby hľadá a skúma, že to jednoducho musí niekoľko múdrych ľudí, ktorí majú vhľad do rôznych oblastí, každý do tej, kde najviacej horí, a pochopia, že zároveň potrebujú čosi ako spoločný základ a chcú ho spolu tvoriť. A ja si myslím, že keby niečo podobné vzniklo, a obzvlášť v našom priestore, mohlo by to mať nesmierny dopad aj za jeho hranicami, pretože neviem, či si zachytil, to bola v podstate veď jediná podobná vzdelávacia platforma tomu Kalifornskému inštitútu v európskom priestore. Schumacher College pred nedávnom zanikla. A Cože? To rozpadla. jsem nezachyt. Čiže sa rozpadli a aj to bolo akože, že jedna škola Bože. takéhoto typu na celý európsky kontext. Je to proste žalostné. Čiže Takáto jsme... škola, takáto Ty jo. škola alebo takáto platforma v podstate by mala byť v každej krajine a práve ona by mala byť srdcom takéhoto hnutia. Proste ona by mala generovať Souhlas. ľudí takéhoto typu a v tej kvalite Souhlas. ľudia, čo nesú jednoducho takéto DNA, duchovné DNA, jednoducho oni vstupujú do toho spoločenského priestoru. A Ty nedieje jo. sa potom to tunelovanie, že moja špecializácia je v podstate Ano. môj hlavný prapor, ale zároveň aj môj hrob. Hm. Proste ja v tom Mhm. zomriem. Tá špecializácia by mala byť skôr oknom do všetkého ostatného, pretože vidím, že v tomto to moje súvisí s týmto, s týmto, s týmto, s týmto. Skvělý. Skvělý. Uh, to je to, co ty vlastně děláš, tak jak já to vnímám. To tvoje snaha, Snažím hele, sa. dívám se totiž technicky jenom, jo, dívám se na hodinky, měli bychom za chviličku končit, pojď prosím tě mi trošku, než jsme pustili nahrávání, tak jsi mi o tom maličko říkal, co ty vlastně poslední 3, 4 roky pro tohle to děláš? Čím ty trávíš čas? Já to trošku vím, jenom to zkus vlastně člověku, který se na tohle povídání dívá, tak to představit. Nebude to nič epické. Posledné 3-4 roky trávim intenzívnou sebareflexiou v zmysle jednak ako minulé pokusy, o ktoré som sa pokúsil a prečo dopadli zle a čo v tom bola ako keby moja zodpovednosť. Mhm. To bolo niečo, čo som si veľmi intenzívne trávil a v podstate stále trávim. A zároveň otázka, ako to spraviť v tom systéme, ktorý je tak fragmentovaný a zdá sa, že je fragmentovanejší a fragmentovanejší a tie skúsenosti, ktoré máme za sebou, či je to Ukrajina alebo COVID, proste ho nesmiernym spôsobom posunuli týmto smerom k fragmentácii a k snahe ľudí ako keby sa od toho nejakým spôsobom izolovať
pretože je Mhm. to tak, Mhm. tak intenzívne a tak komplexné a tak veľa to v podstate chce odo mňa všetko, že sa zdá, že to nie je možné ľudský ústať. Takže tá inštinktívna prirodzená reakcia u veľkého množstva ľudí, ktorí majú aj srdce, aj myseľ, aj vôľu, alebo by mohli mať možno, že o niečo pokojnejších podmienkách s tým niečo robiť, ich to vedie k tomu, že sa zabarikadujú. A Jo, ja som jo. potom období došiel k tomu, že tá moja bývalá ponuka čohosi ako jednoročného programu, ktorý by mohol byť našitý na stredné školy, na vysoké školy alebo Mhm. ponúkaný rôznym organizáciám, že v našom priestore napriek tomu, že bola dizajnovaná ako niečo minimalistická, že v podstate nemá šancu, že je potrebné ešte niečo minimalistickejšie. A veľkou pomockou k tomu mi bola, veď ty tú knižku aj ponúkaš na svojich stránkach, táto knižka od Daniela Vála, Design regeneratívnych kultúr. Daniel Vál, on je jeden z spolutvorcov tej vlajkovej lode, ktorú ponúka Gaia Education a on je ako keby hlavným iniciátorom toho, že do ich ponuky sociálno-ekonomicko-environmentálnej vstúpil ešte ten rozmar svetonáhľadovo seba rozvojový. No a s touto knižkou v podstate robím študijné skupiny a Mhm. tá knižka je Mhm. ako keby komprimovaný výcud z toho celého jednoročného procesu a zatiaľ máme za sebou dve takéto skupiny a najmä táto druhá, aj keď aj tam je to náročné a ďaleko od pre mňa optimálneho stavu, proste sa dokázala prehúpnúť do čohosi ako projektového ateliéru, kde podobne ako v rámci toho programu Gaia Education, aj oni, keď ho absolvujú, tak idú do dizajnovania projektu. To, čo Leo spravil, alebo to, ako to mal uchopené, bol fakticky jeho projekt. Čiže Mhm. ja vnímam niečo podobné. Nemáme žiaľ kapacitu zatiaľ na to ísť do toho jednoročného programu, ale není problém asi, nádejam sa, ísť do dvojmesačného procesu, kde si vyhradím jeden večer v týždni na to, aby som sa naozaj spojil so všetkým tým, čo je možné, pretože toto je v podstate absolútne kľúčová kvalita v tom transformačnom hnutí, ťažisko zamerané na to, čo už všetko je možné, čo všetko tu je z tej krásnej budúcnosti, kde by sme chceli žiť, pretože len s vedomím toho, že to tu je, sa možno s tým impulzom stále hlbšie a hlbšie spájať a viem jednoducho tvoriť ten svoj Mhm. realizačný zámer, ten svoj životný zámer v takejto kvalite. Takže toto je jedna vec. Študijné A Vlado, prosím tě, otázka. Kdyby se někdo chtěl přidat do té studijní skupiny, je to možný? Nebo budou nějaký nový? No, aj tieto, ktoré bežali, ako to vieš aj sám, častokrát sme sa o tom troška taký nešťastný rozprávali, že systémové knižky, ktoré vydávaš v PeopleCon sa v istom zmysle predávajú najmenej. Budúcnosť Hmm. organizácií, ktorá ti je taká drahá, akože Hmm. rozhodne sa netočí tak, ako by sa mala točiť. Takže má to svoje príčiny a súvisí to, o niečom sme sa z toho rozprávali, proste ľudia nie sú schopní ako keby vidieť, ako systémový pohľad na Hmm. transformáciu súvisí s mojim osobným procesom, kde ja sa jednoducho topím a ničomu okolo seba nerozumiem. Je Takže to tak. toto je kľúčové prepojiť a keď sa to podarí prepojiť, a opäť to je téma na XY ďalších rozhovorov a možno nielen nás dvoch, tak potom má zmysel začať vytvárať takéto študijné skupiny, Hmm. ktoré budú mať absolventov, ktorí sa proste nestratia, ktorí budú ďalej rozvíjať ten impuls, takže sa začne diať, že tie kamienky sa budú jednoducho neustále vlniť ďalšie a ďalšie vlny. Takže toto je jedna vec. Ak by sa chcel niekto prihlásiť, no musí mi napísať, že sa chce prihlásiť a keď mi takto napíše dosť ľudí, tak ja otvorím tú skupinu, pretože Skvělý, skvělý. toto je niečo, na čo narážam aj ja, aj ty. Tiež sme sa o tom rozprávali ešte predtým, než sme začali nahrávať, že ako keby nemám kapacitu dosiahnuť nových ľudí, predovšetkým ľudí medzi 20 a 30. Všetci ľudia, ktorí sú okolo mňa, Hmm. plus minus moji rovesníci, Jo. Jo. 35 až 45, čiže ľudia, s ktorými som sa zoznámil, keď sme sa formovali. A to sú ľudia, ktorí to už poznajú a buď ich to nezaujalo, alebo kvôli niečomu tam jednoducho to spojenie nenastalo. Otázka je naozaj, ako vytvoriť spojenie, ako dosiahnuť aktuálnych vysokoškolákov a pre Hmm. mňa najživšia téma, ako dosiahnuť aktuálnych stredoškolákov, ktorí prechádzajú fázou puberty, čo je proste obdobie, kde si tvoríš celý obraz sveta a toho, ako ten svet súvisí s tebou. Proste tí ľudia sú nasratí, pretože sa im vnútorne vynárajú ideály toho, ako by to malo byť a okolo seba vidia pravý opak, takže Hmm. frustrácia, skepsa a podobne. A toto je práve obdobie, kedy je potrebné tých mladých ľudí maximálne podporiť a ukotviť v tom, že to, čo sa v nich vynára, ak je niečo pravdivé, tak je toto pravdivé. Proste ja si tak Ty naivne pocity. myslím, že
že aj dnes to tak ľudia majú, ako som to mal ja, keď som bol puberťak. Proste mal som v sebe obrazy krajšieho sveta a bol som v depresii toho, prečo ten svet taký nie je. Mm. A my Mm. dospelí, zváž iróniu toho slova, že dospelí, a takýchto mladých idealistov, vizionárov sekáme, že počkaj, ty musíš ako vytriezveť z toho, toto ťa prejdú tie hlúposti. A není na svete realistickejšie zmýšľajúceho človeka, než takýto mladý človek, ktorý vidí svet taký, aký by mal byť. Toto je proste realita. A keď v tejto fáze toho mladého človeka jednoducho dokážeme podporiť v tom, aby tomu uveril, tak on jednoducho to bude milovať celý život. To, čo si zamilujem v puberte, ma nesie celý život a verím tomu. Aby som to otestoval, tak teraz skúšam chodiť po školách, ale ani to není nejako easy s hrou o svetový mier. To je taká v Mm. podstate strategická herná simulácia, ktorá imituje svetový proces v stave krízy. Vytvoril to asi najkrajší a najpokornejší človek, akého som v živote stretol, John Hunter, že naozaj ho len počúva, tak vnímaš, koľko je tam vrúcnosti a ľudskej srdečnosti. Takže skúšam s touto simuláciou chodiť po stredných školách a skúmať, ako na to mladí ľudia reagujú, ale ešte mám len veľmi slabú vzorku, takže nemôžem o tom Mhm. veľa povedať. Nádejam sa, že to, čo si tam môžu zažiť a čo som videl, že si zažívajú v Amerike, keď som bol na facilitačnom tréningu. Doteraz si živo pamätám skúsenosť z prvého facilitačného tréningu, kde šiestak, myslím, že to bol šiestak, už boli hlboko v procese, a takmer v extáze kričal na ostatných študentov, tých svojich spoluparťákov, spolulídrov sveta: uvedomujete si, čo môžeme, akú máme v rukách moc, že v podstate môžeme zmeniť všetko? Jo. Toto šiestak pod vplyvom toho, čo si tam jednoducho uvedomil. A Hm. to sú vhľady, to sú transformačné zážitky, ktoré si jednoducho, ktoré ťa ponesú celý život, ak Je ich to tak. dokážeš vytvárať a dokážeš sa k nemu vracať. Takže toto je to, čo mám na stole teraz. Primárne je to tá hra o svetový mier, kde si Mhm. zotrvačne ešte stále tie študijné skupiny. Nesmierne ma zaujímajú tínedžeri. Proste je to naozaj obrovský potenciál a zároveň obrovská čierna diera. Myslím si, že na nich musí desivo pôsobiť to, o čom sme sa rozprávali v zmysle, aká je tá spoločnosť rozbitá. To jo. Myslím si, že väčšina z nich na to reaguje, keďže sú ešte krehkí a nevedia v tom byť vedomé a nemajú ten typ podpory, ktorý si myslím, že potrebujú, reagujú tak, že idú do skepsy a idú do zabetonovania svojho Mm. živého spojenia s tým svetom. To je Však obrovsky narostly psychické onemocnění u mladých lidí. samovraždy. Teď, no, no, se všema možnýma projevama, všema možnýma způsobama. Je to asi 3 týdny, co jsem si pustil v autě rádio a tam o tom právě mluvili, jak je to vlastně jako alarmující a tak dále, a tak dále. A vlastně se bavili jenom o tom, že nám chybějí psychiatři a psychiatrický lůžka. Psychiatři proto, že jich vlastně, že jako vlastně nejsou na to strašné množství děcek, který by dneska potřebovali pomoct, a pokud jsou, tak to jsou většinou starý lidi prostě před penzí, jo, že tam je jako veliký problém a není dost prostě lůžek. Jo, žádný kontext, žádný příčiny, žádný jako celostní náhled, jenom prostě chybějí doktoři, chybějí lůžka. To ti je vždycky taková jako deprese pustit si Český rozhlas, že no, ale je to jako logický. Já říkám, že děcka jsou, a teď děcka, když řeknu děcka, tak myslím mladí lidi, teenageři, prostě jak o tom mluvíš teďka ty, o téhle fázi života, jo? Že prostě ještě vlastně jako, ještě tam jsou prostě ty ideály, je tam napojenost, takže to jsou prostě kanárci v dole, jo, naši, že na nich my vidíme, jak je ten systém vlastně jako nelidský, jak moc nás to odpojuje od nás, od druhých lidí, od přírody, od tvorby, a že na nich bychom mohli vidět, kdybychom si to dovedli připustit a kdybychom neřešili jenom lůžka a psychiatry, že jsme vlastně jako v obrovský prdeli, že potřebujeme vlastně jako úplnou prostě proměnu. My lidi samozřejmě, že by to mohlo být jeden z budíčků, víš, že bychom mohli jako si uvědomit, hele, je potřeba něco dělat. Ja som sa práve v tomto kontexte rozprával pred týždňom s riaditeľkou Slovenskej asociácie súkromných škôl. A ona mi spomínala, má dieťa, už neviem, či v Norsku alebo Švédsku, ale vravela, že prakticky každá stredná škola v Švédsku má čosi ako pomaturitné štúdium jednoročné, každé je inak orientované v závislosti od preferencie tej školy, kde si ten mladý človek predtým, než pôjde do sveta a na vysokú školu, môže vyskúšať alebo tak hlbšie Jo, uchopiť, že jo. kto vlastne je, kde sú jeho dary, čo by mohol Hmm. robiť.
Není to stále z obsahového hľadiska, to, o čom hovorím, ale z formálneho hľadiska je to to. Čiže myslím si, že toto by bolo nesmierne silné vytvoriť základ pre takúto iniciatívu, spočiatku možno na úrovni jednej partnerskej školy alebo možno dvoch, troch partnerských škôl, na ktorú by bolo ktorá by rezonovala s takýmito myšlienkami a na ktorú by bolo v podobe takéhoto pomaturitného štúdia napojený, no čosi ako Gaia Education. Ale pre mladého človeka, myslím si, že s takýmto základom, ak by bol dobre nadizajnovaný, ten mladý človek môže ísť na úplne konvenčnú, toto je sila, na úplne konvenčnú vysokú školu a z tej vysokej školy, keďže už má holistický základ vytvorený, bude vychádzať ako nabušený holistický špecialista. A nám Hmm. proste chýbajú takíto experti. A to hnutie regeneratívne, ktoré v našom priestore je a v mnohých aspektoch skomíra, jeden z aspektov je ten, prečo to tak je, že tí ľudia sú v istom smysle samoukovia a chýbajú tam vysokoškolsky vzdelaní ľudia v tejto oblasti, v tejto oblasti, v tejto oblasti, pretože naše vysoké školy sa zdá, že nič také neriešia. A je nezmysel snažiť Ano. sa zmeniť vysoké školy alebo stredné školy na nejaké plošnej úrovni, ale vytvoriť takúto banku, keď si predstavíš len, že by to bolo nalepené na dvoch, na troch školách, to ani nemusí byť orientované len na absolventov tých konkrétnych škôl, ono to môže zberať absolventov z celej krajiny, ktorí by do niečoho takéhoto chceli ísť, čiže v podstate najtvorivejšie decká, ktoré týmto horia a dať im ten základ, dať im tú možnosť postaviť sa na plecia ako keby najväčších inovátorov a vizionárov, ktorí proste v tomto duchu posledných 100 rokov tvoria. A choďte do sveta ako kohorty, Hmm. nie ako jednotlivci, ale proste ako zohraté kohorty, ktoré si spolu prešli, vytvorili si priateľstva, vzťahy, veria si a je to pre nich naozaj kvalitatívne na úrovni quest spoločenstvo prstenia. Pretože mladý Hmm. človek sa vie jednoducho postaviť do také kvality, aké v tom spoločenstve prstenia jednoducho boli. Toto není, že od 5. do 6. sa tomu budem venovať, toto je moja life mission. Jo, jo, děkuju, děkuju. Prosím tě, čas. Mám ještě potřebu říct, nebo se jenom jako ujistit. Mám pocit, že jedna z věcí, které nás dvě spojují, kterou máme stejnou, je to, že věříme, že knihy můžou být ještě tím, co změní svět. Že oba dva věnujeme hodně energie tomu, aby jsme přinášeli do našeho jazykového prostoru prostě literaturu, která otvírá oči. My ti pomáháme šířit, já mám pocit, 3 knihy z Vášeň západní mysli, potom Vála, co si ukazoval před chvilkou, a potom postpravdová doba. Máš to tam, postpravdový svět, Trump, polarizace. A, a jsou to všechno, jak jsi říkal, jsou to systémové knihy, takže se točí daleko míň než knihy, které jsou o mně, které jsou o výchově, o vztazích. Ty vlastně nestíháme dotiskovat, nebo vlastně, jo, je to gro naší práce, ty systémové prostě jsou v období, musím říct, kdy to jako jede, jo, že nedokážu vysledovat, čím to je, ale prostě jsou v období, kdy prostě to jede taky, ale pak jsou dlouhý, často třeba i měsíce, kdy vlastně se to prodává po jednotkách. Jo. Jasné. Však viděl, když jsem ti posílal naposledy ty čísla. No ale tak jsem chtěl jenom vlastně zmínit ty knihy, že děkuju, že nejsem sám vlastně blázen, který do tomu věří. Že jsme nedávno vlastně byli v Bratislavě na knižním veletrhu a já jsem tam cítil jedna z takových jako silných emocí ve všech těch jako tam rozhovorech a sálech, takovej vlastně jako smutek z toho, že lidi přestávají číst, především mladší. Ví, že pokud knihy, tak je jako poslouchají, nebo se jako na ně kouknou, jo, když je to třeba sfilmovaný ten příběh, nebo se radši kouknou na video, než by četli knihu, a když číst, tak něco kratoučkýho, že jo, na netu. Tak já teda aspoň podle toho, jak se nám šíří ty hlavní knihy, tak mám pocit, že teda lidi čtou možná jako, možná i víc někdy, ale uvidíme, no. Myslím, že aj pri knihách je ten istý problém ako všeobecne, že zahltenosť a určitá mapa toho, že Ano. ktoré knihy sú na čo dobré a myslím, že ak by ľudia chápali, že sú knihy, ktoré mi pomôžu vytvoriť si takúto mapu, vďaka ktorej potom viem o mnoho jasnejšie a vedomejšie vnímať, čo všetko je v ponuke. A viem si Hmm. vedome voliť z tohto rozšíreného spektra. Aj v zmysle, áno, toto chcem, alebo nie, toto nechcem.
tak je to proste nesmierna pomôcka. Povedať áno a nie bez toho, že mám zvládnuté to spektrum, je veľmi ľahké, ale opäť je to úplne iná kvalita, než keď si naozaj dokážem vedome z toho rozhľadu a nadhľadu vybrať, do čoho sa chcem ponoriť hlbšie a keď viem, že do tohto, takže čo z tej oblasti je naozaj aktuálna špička. Takže Souhlas. ten kontext, ktorý ty šíriš svojimi knižkami, ja sa snažím o mnoho menšej miere, pretože nemám za sebou etablované vydavateľstvo, všetko to robím proste na kolene sám, ale rovnako vnímam, že toto je nesmierne dôležité. Počkej, ale Vlado, to je možná už teda jako tečka, ale jenom chci před tebou smeknout a vlastně to možná vyzdvihnout jako příklad. Víš, že děláš to na koleně, děláš to sám a, a děláš vlastně úžasné věci. Tak si představ, kolik milionů nás je v obou zemích, kdyby množství těch lidí, jako seš ty, který vlastně na koleně děláš vlastně jako úžasné věci, tak kdyby bylo 10 dalších třeba, tak prostě jakou společenskou změnu by to mohlo přinést. Tohle mě vždycky vlastně nadchne, když jsem si to vlastně teďka připomněl, přesně tak, že ty to děláš vlastně doma sám, jo, že my máme nějaký už tady jako manšaft, procesy, nějakou historii za sebou, firmu, ale ty to prostě děláš sám a tohle může vlastně každý se do toho pustit. Jo. V tom je vlastně ten dnešní svět díky technologiím a nějaký míře svobody jako úžasný, že vlastně každý může. Každý může vlastně se do té změny zapojit. No, všetci sú povolaní, ale málo vyvolených a vyvolíš sa sám. A opäť na základe určitej kvality zážitku, ktorý, to by bolo tiež skvelé sa do toho lepšie ponoriť. Čo sa ti stalo, že ti to jednoducho takto preplo a napriek všetkým tým životným okolnostiam ideš za tým impulzom, pretože nemôžeš inak. A keby si dostal, ja neviem, možno by si sa zlomil alebo zľakol, keby si bol zastrašený, no proste by si sa, no okej, tak ma zabite. Že čo to je tá kvalita, pretože o toto ide v podstate každý aktivista niečo podobné zažil a myslím si, že väčšina aktivistov si nedostatočne uvedomuje, že tam na začiatku celého toho Jo, snaženia bol nejaký typ jo, transformačného, v podstate mystického zážitku. jo. Otázka je, že ako vytvoriť priestor pre takéto mystické zážitky. Lebo, Hezký. lebo učiť o dve poschodia za tým, jednoducho pracuješ s vlnami. Nás zaujíma ten kameň, ktorý padne do tej vodnej hladiny a rozčerí ju. Souhlas. Ale tohle je nejlepší tečka, co jsi mohl říct. Moc ti děkuju. Ja ti ďakujem, Tomáš, za to, že sme takto spontánne improvizovali tento rozhovor a že si ho celý sám inicioval pred týždňom, keď sme si chvíľku písali. Bol mi potešením. Já se raduju. Nedostali jsme se vůbec k emigraci, ale to nevadí. To nemáme kam emigrovať. Skvěle jsme to probrali. Dobře. Tak Vlado, měj se a zase někdy. Opatruj sa. Dúfam, že skoro. Jo? Ahoj. Čau.